3000 divákov v Interhale na Pasienkoch videlo vyvrcholenie domácej mužskej basketbalovej sezóny. Pezinok išiel od úvodu pevne za svojím cieľom a interisti celý zápas iba doťahovali. Naposledy držali otvorené skóre v 24. minúte, keď znížili na 53-55, lenže potom to už bola spanilá jazda hostí. Domáci vo veľkej snahe často faulovali a súper ich zo šestiek takmer neomylne trestal. Interu nepomohla ani snaha vyradiť z hry hostujúceho dirigenta Williamsa, na ktorého hral prísnu osobku Pandula. Ten dal spolu s Novákom a Míčkom 70 bodov, lenže domáce reprezentačné trio zostalo osamotené. Hosťom zabrala aj lavička, no do úspešného konca ich dotiahli dvaja najskúsenejší. Lukianec s Mičudom, ktorí dali do vedna 50 bodov. Pezinok vyhral v Bratislave 111-92 a po sérii 3-1 sa mohol tešiť z majstrovskej trofeje. Som sklamaný, chcel som ešte doma vyhrať po jeden zápas, aby to finále stalo za to, aby sme sa pobili v Pezinku, ale nevadí, taký je šport, dneska boli lepšie. Inter bol pod tlakom, my sme mohli hrať, dá sa povedať, v pohode, mali sme ešte jeden zápas v zálohe. Ja som veľmi rád, že to vyšlo tu na Pasienkoch, bolo zrejme 3000 ľudí, atmosféra vynikajúca, Inter veľmi dobrý, super. Pezinok hral skvelé, mysleli sme si, že budú nervózni, ale oni nemali čo stratiť, padlo im všetko. Bohužiaľ, ale myslím si, že prehrali sme dneska s lepšími. No. Super vstup do zápasu, ktorý sa nám ani nesnívalo. A myslím, že po celý zápas, aj keď sa Inter zoparka dotiahol, ale bolo vidieť, že tieto dotiahovanie stalo veľké sily. Takže ja som veľmi rád, že sme vždy v tej právnej chvíli zabrali, dali sme koše a dostali sme sa cez Inter, išli sme na 12-15 bodov a vtedy som veľmi ťažko dobieha zápas. Takže ja si myslím, že dneska sa ukázala kvalita. Hovorím, Inter odhral veľmi kvalitnú sezónu, aj finálovú sériu, aj semifinálovú, ale hovorím, dnešný zápas, ja si myslím, že sme boli lepší.